Poprosím o príhovor predsedu Svetového združenia bývalých politických väzňov, pána Františka Bednára. Vážení hostia, milí priatelia, stojíme na mieste, kde boli po exhumácii v roku 2004 pochované dve z obetí režimu, ktorý v mene politickej ideológie vraždil vlastných občanov. Chvála Bohu, na našich hraniciach už dnes nezomierajú ľudia len preto, lebo nemohli vycestovať za železnú oponu po rozdelení sfér vplyvu víťaznými mocnosťami po skončení druhej svetovej vojny. Dnešná mladá generácia si už nevie ani predstaviť, že by im niekto zakazoval vycestovať tam, kam chcú, a už vôbec si nevie predstaviť, že by po nich na hranici strieľali. Dovolím si pripomenúť slova prvého slovanského pápeža Jána Pavla II., ktoré vyslovil pri svojej inaugurácii 22. októbra 1978. Nebojte sa, nemajte strach, otvorte dvere Kristovi, otvorte mu ich do Korán, otvorte jeho vykupujúce moci hranice štátov, hospodárske a politické systémy. Klamali by sme však, keby sme tvrdili, že sa slova Jána Pavla II. Naplnili. Kristovi a jeho vykupujúcej moci sa hranice štátov žiaľ neotvorili, ale naopak čoraz viac sa zatvárajú. Učenie Ježiša Krista, ku ktorému sa hlásila kresťanská Európa po stáročia a kresťanský svet, sa žiaľ dnes stáva pre mnohých vedúcich politikov nežiaducou príťažou. Žiaľ, dnes svet rozdeľujú opäť iné hranice a nové železné opony. Tieto železné opony sú žiaľ ekonomicko-politické a sú hranicami medzi krajinami sužovanými vojnovými konfliktmi, biedou a chudobou a krajinami, ktoré si svoj blahobyt často vybudovali na úkor biedy štátov, ktoré boli kedysi ich kolóniami. Prísne stražené hranice existujú žiaľ vo svete i dnes, aj po zbúraní Berlínskeho múru a páde železnej opony. Okrem iných je to múr medzi Izraelom a Palestínou, hranicami Severnou a Južnou Koreou, plot medzi Mexikom a USA a najnovšie už aj hranica medzi Ukrajinou a Ruskou federáciou. Žiaľ, na hranicách opäť zomierajú ľudia preto, lebo nemohli opustiť svoju rodnú vlasť z dôvodov a príčin, za ktoré nenesú žiadnu vinu, tak ako to bolo v prípade Ondreja Brejku a Milana Hlubača. Tento pamätník v roku 2004 odhaloval dnes už nebohý predseda správnej rady Jan Langoš, ktorý tu pred týmto pamätníkom slúbil, že budú potrestaní tí, ktorí sú zodpovední za smrť týchto ľudí. Žiaľ, doposiaľ sa tak nestalo a Ústav pamäti národa na žiadosti príbuzných, aby uznali Ondreja Brejku podľa zákona o protikomunistickom odboji ako veterána protikomunistického odboja, neodpovedal a žiaľ po skúsenostiach, aké máme s ľuďmi, ktorí zomreli v sovietských gulagov, Ústav pamäti národa im odmieta všetky žiadosti, aby boli uznaní ako súčasť protikomunistického odboja. Niekde preto tento pamätník pre nás mementom, aby sme nezabúdali na zločinecké zákony, ktoré legalizovali zabíjanie na hraniciach, ktorého obeťami sa stali Ondrej Brejka a Milan Hlubač. Čest ich pamiatke. Ďakujem vám za pozornosť.